Čaute, čaute, tu je Martin a je tu ďalší let's play na hru World of Tanks. Ako vidíte, máme tu na výber niekoľko tankov. To sa začiatočnícke, nič na nich nemám kúpené, ani upgradenuté, lebo dneska som to nainštaloval a stiahol vlastne. A to asi tak všetko. No vlastne ešte máme mikrofón konečne. Nahrávam s mikrofónom a najviac sa mi páči tento tank, lebo je úplne krásny, veľký. Ale vyskúšame teraz tento, to vyzerá docela dobre tiež. A klikneme na Battle a už sa nám načítava hráči a mapa. Tak, som späť po 10 sekundovej pauze. Neviem, či to bolo dobre, ale dobre. Tak, načítala sa nám mapa. Zelení sa naši. A už sa nám odpočítava čas, tedy začneme hrať. Sa nemôžem hýbať zatiaľ. A máme 110 HP. To je to naľavo dole. Pätnásť, 14, 13. Ach jo. Mám konečne mikrofón, sa teším, ty vole, normálne, že 1-0 a hráme. Kúkajte na to, ak to prebúram. Haja! Ty ja som úplný pán, nie? Dúfam, že nebude nie na začiatku fail, lebo sa zabijem. Kúkajte, ak to prebúram. Haja! Ideme ďalej. Je sa červený, to sa nepriatelia. Lagi. Tak. Tu sa zakempíme. Kemp. Si pán, že si to prebúral. No kde ste, sakra? Aha, červený. Už sa tady. U nás tráfa, padáme!